Ahojte priatelia, vítam vás v ďalšom mojom videu, kde si ukážeme celkom zaujímavú váhu. Je to váha, ktorá nie len na váženie, ale dokáže vám zanalyzovať až 13 parametrov v tele, keďže má určité senzory. Všetko si ukážeme. Ukážeme si, ako to komunikuje s mobilnou aplikáciou v mobile a taktiež tie vyhodnotenia tých jednotlivých parametrov a môžeme si aj niečo povedať. Takže poďme si to rozbaliť a niečo si o tom povieme. A hlavne ukážeme si to. Po rozbalení krabičky samotná váha, to celkové prevedenie je také mohutné, je to hrubé sklo, ako môžete vidieť, je to fakt hrubé sklo. Je to v takej čiernej verzii, pekné lesklej, sú tu 4 senzory, na ktoré je potrebné sa postaviť bosou nohou, to si ale ukážeme. Čo sa týka napájania, na celý chod tejto váhy nám budú stačiť 3 mikrotušky, 3 Ačka, aby to všetko celé fungovalo. No samotné sa tu nachádzajú 4 senzory zo spodu, v podstate je to na klasické to váženie. No a niečo o tej váhe ešte, samozrejme v balení je aj manuál, keďže je to inteligentná váha, ktorá komunikuje s aplikáciou v mobile. To znamená, že Androidiaci z Obchod Play, iPhoneáci z Apple Store, funguje to veľmi pekne. Ukážeme si to, povieme si ešte niečo o tom. Čo sa týka tých parametrov, tak vlastne táto váha dokáže zmeriať tú hmotnosť, vypočítať to BMI číslo, telesný tuk, hmotnosť bez tuku, podkožný tuk, viscerálny tuk, celkom zaujímavá hodnota alebo údaj, o ktorom vám poviem potom v samotnej aplikácii, je to dobre vedieť o tom. Samozrejme telesná voda, kostrové svaly, svalová hmota, kostná hmota, proteín a nakoniec metabolický vek, čiže nejaký prehľad o vašej aktuálnej telesnej kondícii, čiže asi toľko. No a teraz poďme si ešte povieme si niečo o tom BMI číslu. To BMI číslo je vlastne číslo vypočítané z hmotnosti a výšky jednotlivca. To číslo je veľmi zaujímavý údaj, ktorý je veľmi ľahko dostupný aj na internete, čiže dokážeme si to nakoniec potom porovnať konkrétne s touto váhou, kde sa budem vážiť konkrétne ja, či tento údaj bude blízky tomu vzorcu, ktorý je trebárs ľahko vypočítateľný na internete. Poďme na to. No a prešli sme k samotnému nejakému meraniu, čiže váženiu sa. Predtým, ako sa budete vážiť, je dobre si do mobilu stiahnuť túto aplikáciu, ktorá sa volá FeelFit, čiže po nainštalovaní tejto aplikácii sa zobrazí nejaké prostredie. Prostredie vyzerá asi takto. Ja som sa už vážil, čiže nejaké údaje sú tu, ale poďme si to ukázať odznova. Ja keď sa teraz na tú váhu postavím, tak nejakých pár sekúnd potrvá na to, aby odmerialo a dalo vlastne všetky informácie do mobilu. Táto váha funguje prostredníctvom Bluetooth, takže pozerajte. Ja sa teraz na to postavím. Chvíľočku. A je to tam 88,5. Aj tá váha ukázala vlastne tento istý údaj. Takže v samotnej aplikácii váha 88,55. A teraz tu máme pekne tie jednotlivé hodnoty, hmotnosť, telesný tuk, BMI, kostrové svaly a tak ďalej, tak ďalej. V jednoduchosti povedané, čo je zelené je dobré, čo je inej farby je buď niečo pod alebo nad normu. Takže hmotnosť, keď si to rozklikneme, vidíme tu nejakú škálu od do. V mojom prípade
Pri mojej výške a pri mojej hmotnosti v mojom veku táto váha ukázala, že mám nadváhu. Môj ideálny stav, čo sa týka hmotnosti, by bolo nejakých 80 kg. Je to reálne, ja sa tiež snažím schudnúť nejakých 8 kg, aby som bol v tej norme. Telesný tuk. Je to vlastne tuk, podiel tuku na telesnej hmotnosti. Som tak tesne v tej norme, čiže môže byť. Samotné to číslo BMI, ktoré sme už spomínali, automaticky je to vyššie to číslo, lebo je to vlastne spojené s mojou výškou a hmotnosťou, čiže aj tu vidíme, že som vlastne nadváha. Poďme ďalej. Kostrové svaly. Percentuálny podiel svalov, ktoré súvisia s pohybom končatín a ďalších častí tela. Čiže som niekde tak na hranici, vidíte, 49%. Čiže vlastne tá štandardná úroveň je niekde od tých 50 do 59. Svalová hmota. Celková svalová hmota vrátane kostrového svalstva, srdcového a hladkého svalstva, tak tiež nie som niekde som niekde tak v takej normálnej úrovni, na hranici. Úroveň schopnosti skladovať svaly. Veľkosť skladovacej kapacity svalov odráža účastnú úroveň schopnosti tela. Zaujímavý ako nejaký údaj, kde vlastne vidím, že som tiež niekde na tej hrane, ale v hrane tej lepšej, štandardnej. Proteín, ďalší údaj. Dôležitú úlohu v tele, pretože vytvára, udržuje svaly, orgány a ďalšie tkaníva. Je to vlastne v tej štandardnej úrovni. Môže byť BMR, metabolická spotreba, je to množstvo kalórií potrebných pre výmenu základných látok, čiže spĺňam ten štandard. Ďalší údaj je hmotnosť bez tuku, čiže po odpočítaní všetkých tých mojich tukov moje telo by vážilo 67,2. Podkožný tuk, celkom zaujímavá hodnota, je toho veľa, to je vlastne aj spôsobené tým, že mám tých 8 kg nad svoju nejakú normu, ktorú by mal mať človek pri určitej výške, pri určitom veku a vlastne aj ten viscerálny tuk, ktorý som vám spomínal na začiatku. Toto je celkom zaujímavý údaj alebo hodnota, ktorú možno niekto potrebuje, možno nie, niekomu to je úplne jedno, ale je to vlastne tuk, ktorý sa ukladá v blízkosti tých orgánov, či už je to pečeň, srdce a tak ďalej. Čiže pre mňa je to momentálne nejaká zaujímavá hodnota, ktorú som doteraz nejak veľmi ani ja sám osobne nesledoval, ale je dobre o tom vedieť. A vlastne vidím, že som v nejakej tej priateľnej škále. Telesná voda. Keď si na to klikneme, tiež vlastne môžem takto opticky vidieť nejakú škálu, kde sa vlastne pohybujem. Potom je tu kostná hmota, je to tiež v nejakej základnej, tej som v priemernej. Tejto kostná hmota sa skladá z kostných minerálov, vápnik, fosfor a ďalšie. No a ďalšia vec je tam vlastne metabolický vek, ktorý vám vypočíta na základe všetkých týchto údajov. Čiže mne táto váha spolu s tou aplikáciou mi odhadla vek 48 rokov a samozrejme nemám toľko, mám menej. Takže je to dobre vedieť. No a možno pre také výsledné nejaké merania, vlastne tu sa môžete prekliknúť na nejaký prehľad, kde vlastne v týždňoch, mesiacoch, rokoch, keďže tú váhu budete používať, dobre je sa vážiť napríklad každý deň v tú istú hodinu, či už ráno alebo večer, a vlastne tu si potom môžete pekne sledovať ten graf, kedy ste ktorý deň
jak ste vážili a samozrejme aj tie jednotlivé funkcie, ako je telesný tuk, BMI číslo sledovať, hej, že ktorý deň ste asi sa kde pohybovali. Čiže celkom pekne prehľadne je to zrobené. Pekne tak rozpísané, čiže môžete sa takto trošku sledovať pre tých, ktorí by potrebovali niečo so svojím telom robiť. Celkom zaujímavá vec. Myslím si, že som vám asi o tejto váhe možno povedal niečo, čo ste možno vedeli, možno nie, ale mne sa to páči, tá váha. To video je asi aj u konca. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber, tešte sa na ďalšie videá a samozrejme teším sa aj ja každému nejakému, keď mi dáte nejaký koment, hej, či sa vám to páčilo alebo nie, budem rád. Takže je to všetko. Čaute zatiaľ. Ahojte. No a skoro sme to zabudli porovnať vlastne s tou internetovou BMI kalkulačkou, čiže váha hovorí o tom čísle BMI 27,9. A keď si to porovnáme so stránkou www.bmikalkulačka.sk, kde vlastne po zadaní hmotnosti, výšky a veku, keď to dáme spočítať, tak vlastne tu hore nám vybehne číslo 27,7, ľahká nadváha, vaša ideálna váha 69 kg, ale keď si to vlastne porovnáme s BMI číslom samotnej váhy, tak môžeme vidieť, že vlastne takmer identické. 27,9 váha a 27,77 ľahká nadváha hovorí www.bmikalkulačka.sk. Čiže asi je to všetko, čiže môžeme tejto váhe veriť a je celkom spoľahlivá, takže asi toľko.